podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Keď neprší, tak aspoň kvapka. A to nehovorím o počasí, ale hovorím to na adresu dnešného dňa, lebo je len útorok, ale hovorím si stále lepšie ako pondelok. No, tak ako každý rok 21. novembra meniny oslavujú Elvíry, ale my akceptujeme aj kalendár netradičných rozšírených mien, takže ctirada, všetko najlepšie. No a teraz sa už poďme pozrieť, že čo si tak pamätá pani história, lebo aspoň niekto si tu niečo pamätá, lebo my v rannej show, my sme gubky, no. Tak na deň presne je to 146 rokov, čo dokážeme nahrávať ľudský hlas. Thomas Alva Edison, ďakujeme ti, takto verejne. 21. novembra v roku 1877 totiž vynašiel fonograf, ktorý dokázal nahrať a potom aj prehrať ten ľudský hlas. A áno, to je ten, ktorý pre nás vynašiel žiarovku, gramofónovú platňu aj mikrofón. Zjavne chalan nemal ženu, mal čas. No, nikdy nie je neskoro, povedal si onehda 101-ročný Brit Harry a normálne podal žiadosť o rozvod. Zabezpečilo mu to zároveň aj zápis Guinnessovej knihe rekordov, keďže sa stal najstarším človekom, ktorý sa rozhodol rozviesť a stalo sa to presne 43 rokov naspäť. V roku 2000 zomrel československý atlet Emil Zátopek, štvornásobný olympijský víťaz vo vytrvalostnom behu. Jeho manželka Dana Zátopková bola oštepárka, tiež olympijská víťazka. Vlastne celé mi to týmto dáva zmysel, že ona oštepárka chodila ošteba, on bežal. Až bol z toho olympijský víťaz vo vytrvalostnom behu. No, Zuzka Kanoc, všetko najlepšie. Ona sa teda na vašom učila o tých najlepších od Emilie Vášariovej, od Martina Hubu a dnes oslavuje svoje narodeniny. 44 rokov má inak krásna to žena. A teda boli sme nedávno susedia ešte na jednom ružinovskom sídlisku, som ich stretávala, takže aj krásna rodinka. 78-čku dnes oslavuje jej americká kolegyňa. Neviem, že či sa toto meno môže čítať s príponou ova, lebo je to Goldie Hawn a na Slovensku by bola, veď viete čo. No, hrala vo filme Smrdí jej pristane a teda vystrelili ju tento film medzi herecké esa. Televízia to je prostriedok umožňujúci ľuďom, ktorí nemajú čo robiť, pozerať sa na ľudí, ktorí nevedia nič robiť. Bože, aké pravdivé, že áno, áno, naozaj trafený klinček po hlavičke, česť výnimkám samozrejme. V každom prípade si myslíme neskromne, že Rádio Vlna je vždy lepšia voľba, napriek tomu, a neviem, že čo pojedla naša produkčná, ale napísala mi, že napriek tomu, že Rádio Vlna je vždy lepšia voľba, tak dnes si pripomíname Svetový deň televízie. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Mali by ste vedieť, že ak si niečo radi pripomíname, tak sú to tie najlepšie momenty z predošlého rána. No a to včerajšie znelo takto. Keby sa pondelok nevolal pondelok, tak možno by sme ho mali aj radšej, ale zasa ak by nasledoval po víkende hociaký iný deň, tak by sme ho rovnako neznašali, si myslím. Musím sa priznať, že bol to taký cheat víkend. Mm-hmm. Opustil som svoju dietu a dal som si aj pečivo. A teraz si dal babičkin jablčný koláčik. Áno, ktorý je výborný, si doniesla. Áno, piekla som ho ja, aj keď sa volá, že babičkin, a už som zistila, že prečo sa ten koláč volá babičkin. Prečo? No pretože som ošedivela, kým som dostala to cesto na plech. Mňa keby chcel niekto mučiť, tak by úplne stačilo, že by ma zavrel do miestnosti, kde by bola šachovnicová čierno-biela podlaha a pustil by mi nahlas ľudovky. Áno, tú muziku mám rád, keď sa to hrá na cymbale, húsle to krásne znie, ale tie texty, každá húska vo vode pierko potratila a neboli to húsky, neboli to pierka, ale vienok tam stratila Richtárova dievka. Akože to čo je? Muchy zaručené, prinútiť ma zjesť kotičíš. Čiže dobre, že som sa v tom prvom nezakoktala. Jeden výrobca juhokorejský robí dokonca také, že zadkové testy pre mobily. To znamená, že normálne mobil prísadne robot v tvare zadku a otestuje ich odolnosť. No práve preto, že hoď kameňom, kto si bez viny a tvoj mobil neokúsil ťažobu a vôňu tvojej zadnice, keď si ho nechal v zadnom vrecku. Keby ťa chcel niekto, nedaj Bože, mučiť, tak ako by sa mu to mohlo podariť? Stačilo by, keby ma zatvoril do miestnosti plnej detí. Ja, že so mnou? Nie. Plánujem Jožka pozvať inak na návštevu. Mám iba dve, ale hlučné sú za 10, tak uvidíme. No a ak si chcete vy vypočuť to včerajšie ráno, alebo teda aj ktorékoľvek iné, tak nájdete ho v podcastoch na adrese radiovlna.sk/ráno a rovno sa tam môžete aj prihlásiť do našej mentálnej rozcvičky. Dobré ráno s Dominikou a Martinom.
A viete, prečo sa do neba dostane len 30% žien? Vieš ty, Joži? Prečo? No, lebo inak by to už bolo peklo. By sa to otočilo. Tvrdia zlé jazyky. No a o pekličku to bolo aj včera ráno. Lebo som zisťovala, že aké mučiace techniky na vás platia. Takto sa mi ozvala Katka. Je veľa vecí, ktoré teda akože mňa dokážu umúčiť, ale úplne najviac je hmyz. A je jedno, či je lezúci, alebo je lietajúci, alebo akýkoľvek iný. A ešte keď vydáva taký ten zzzz, to úplne, že najviac neznášam. A topka pre mňa sú chrusty. Keď vidím chrusta, ja už vonku nevyleziem. Takže vravím, pavilón, zoo, Budapešti, pavilón, hmyzu, topka pre mňa postavené, určite na moju počesť. Ani my tam nechodíme, hlavne do pavilónu opic, lebo by si nás tam tiež nechali. My sme kedysi chytali chrustov raketami. Ja to stále hovorím, že detstvo na dedine, to nevymyslíš. Ich naraz púšťali, proste ich trafiť. Však iba, ja viem, však, ale kam si ich potom púšťal, však už museli byť kao. Nie, musela si mať takú raketu s tými veľkými aha, okami. Aha, prispôsobenú na chytanie chrustov. Chrustie raketa, takzvané. Pozdravujem Kúty. Áno, tam mal Jožko veľmi ťažké detstvo, no ale trošku sa nám opustil aj poslucháč Maťo. Ahojte vlňáci, tak mňa čím by dokázal niekto mučiť, a to fakt, že úplne najviac, že by sa mi niekto dotýkal kotníkov. Neznášam to, nenávidím to, neviem prečo. Mám z toho husiu kožu a najčastejšie mi to robí manželka, aj keď vie, že to proste neznášam, ale robí mi to a strašne ju to baví. Ja milujem, ako muži a ženy v jednej symbióze dokážu fungovať. On to neznáša, ona mu to robí. Ja zase neznášam, keď mi niekto pozerá na prsty na nohách. Prečo by sa ti niekto pozeral? Lebo mám také, všetci mi vravia, že mám také baby karotky. Iž musím sa pozrieť na najbližšom team buildingu. No a takto to má v živote zariadené náš posluchač Vlado. Ahoj Domči, mňa by niekto vedel mučiť v takej čajovni, kde púšťajú tú ukludňujúcu ezoterickú hudbu. To by bolo, no neviem, či by som to rozchodil. Bol som tam asi dvakrát v živote, ale s mojím kľudom to nemohlo absolútne nič spoločné. Vychádzal som odtiaľ naštvaný, jak Pentagon. Asi toľko. Vládu, aj filiu. No a teším sa aj na dnešnú debatku s vami, lebo bude prudko aktuálna. Dostaneme sa k nej samozrejme o chvíľu. A ak sa pýtate, kde je Chino, no tak odpočívaj v pokoji, priateľu. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. V živote muža sú vraj 4 základné obdobia. Prvé je obdobie, keď verí na Mikuláša. Druhé obdobie je, keď neverí na Mikuláša. Tretie obdobie, keď sa hrá na Mikuláša. A štvrté obdobie, keď vyzerá ako Mikuláš. No a ja tak už trošku tuším, že v ktorej fáze je aktuálne náš Chinko. Ale o tom sa porozprávame niekedy inokedy. Mikuláš na dôchodku. O životných obdobiach dnes plánujem podebatovať aj s vami. A zlé jazyky tvrdia, že my, ženy, máme len 3 životné obdobia. V prvom období ideme na nervy nášmu otcovi, v tom druhom nášmu mužovi a v tom treťom nášmu zaťovi. Verím, že ste sa tiež takto pousmiali po podfús, milé ženy. Ale je to skôr na plač, že áno, povedzme si úprimne. A teda už som spomenula, že dnes to bude o životných obdobiach, lebo teda každé to životné obdobie je niečím príznačné, tak napríklad uvediem taký príklad zo života, hej, že možno máte akurát obdobie sivej farby, že všetko, čo sa dá, si kupujete sivé alebo teda šedé. A možno máte obdobie, keď počúvate nejakú konkrétnu skladbu stále dookola, zas a znova, alebo ja neviem, máte obdobie, keď sa neviete dojesť hovädzieho vývaru, lebo áno, aj takí sú medzi nami. Ja mám napríklad obdobie lietania na vysavači. A už to mám tak s mužom zariadené, lebo viem, že jemu to vadí. Tak ho posielam po niečo do garáže alebo ja neviem, do obchodu ho pošlem a to viem, že mám 15 minút pre seba, tak rýchlo vyskočím na ten vysavač a on hovorí, že mám orgazmické stavy, no tak ale to samozrejme nie je pravda. No a ešte jedna poznámka na záver tohto vstupu, tak napíšte mi k tomu vášmu aktuálnemu obdobiu viac, že ako sa teda u vás prejavuje. Dnes sa o vás zaujímam, hej, lebo vás mám rada. Aspoň do 9, kým som za to platená. Tak dajte mi vedieť, že obdobie čoho teraz máte aktuálne. Že čo je pre vás v týchto dňoch, možno týždňoch, možno až mesiacoch, vyslovene také, že typické, príznačné. No a Andrea píše, že aktuálne mám obdobie, keď sa neviem dojesť pomela. Zjem aj 2 za deň a sama. A keď si náhodou vypýta aj zvyšok rodiny, že mami, daj mi, tak poviem, že nie je dobré, že toto nie je dobré. Poviem to s výčitkami, ale zjem ho sama.
Matka roka. Katka sa zamyslela tiež. Mám obdobie, keď chodím spať so sliepkami a to som sa pritom narodila ako nočná sova. Okolie ma straší, že mi to už takto zostane, ale ja dúfam, že je to len prechodný stav. Lebo včera som si prosím pekne zaľahla o 6:45. Ale veľmi pekný večer si spravila. Ja milujem takéto dni. No a ešte Miška sa pridala do debaty. Aktuálne mám obdobie večne studených nôh a kvapľov v nose. Bože, ako ja neznášam november. Nič nerobím, len po byte zháňam ponožky. Každý má v živote rôzne obdobia. Ja napríklad mám aktuálne obdobie sťahovania sa, prenášania veci v aute a vysávania do nemoty. Jožik, ak by si mohol, že je to niečo... akože vhodné takto po 7 dať do éteru, tak čoho obdobie máš aktuálne ty? Obdobie prehodnocovania vzťahov. Aha. Neboj sa, nebude to pracovných. Áno. Ani kamarátskych. Áno. Nie si v ohrození. A aké iné vzťahy ešte máš okrem kamarátskych? Nič mi nenapadá. Tak sme dospeli k názoru, že každý z nás má občas obdobie niečoho, čo teda tak intenzívnejšie preferuje, dobrovoľne alebo možno aj na silu. No a ja teraz zisťujem, že obdobie čoho máte vy, hej? Tak Zuzka píše, že mám obdobie kakaových venčekov. Každý deň padne za obeť jeden celý balíček. Predtým som mala obdobie kyslých rybičiek a predtým zasa obdobie, keď som sa nevedela dojesť punčového rezu. Ale ďakujem rodičom za to, že takmer vôbec nepriberám. No, šťastná to žena. Karolina sa ozvala tiež. Mám obdobie teplákov a teplákoviny vo všeobecnosti. V ničom inom sa momentálne dobre necítim a teplákovina sa vždy poddá. Robím v hoteli na recepcii. No, to máš ťažké, no. Takže na vrchu mám košeľu a na spodku mám tepláky. Šéfka nie je nadšená, ale ja som pribrala a odmietam si kupovať nové rifle. Schudnem do tých starých. Alebo aj nie, Karolina, toto bolo slovo do boja. A Lucka poslala takúto SMS-ku. U mňa nastalo obdobie temna, inak povedané odmietam akékoľvek spoločenské akcie. Dokonca nejdem ani na firemný večierok. Vyberám si totiž tú najlepšiu spoločnosť pre mňa, teda seba. Lucia, ty ideš hore. No a Benedikt má vraj obdobie, keď zbožne čaká na leto 2024. A takýto má dôvod. Skúste, chlapi, prejsť cez leto, cez mesto a cez zimu. Potom uvidíte a pochopíte ma, prečo nemám rád tú zimu a prečo zbožňujem leto. Dnes si robím takú mini analýzu toho, že aké obdobie koktania mám napríklad ja, ale aké obdobie aktuálne prežívate vy, čím žijete, čo jete, možno akú hudbu počúvate, alebo neviem, že čo nosíte, možno nejakú obľúbenú farbu. Tak počúvajte, čo píšete. Natálka, že ja mám obdobie raňajky, obed, večera, to isté, sú to toasty, mňam, dala by som si hneď. Katka zasa prežíva obdobie, keď je presvedčená, že vyhrá v nejakej lotérii. Áno, Kati, držíme palce, tvoja bezhraničná naivita to určite raz dá. Peťka má zasa obdobie, keď je vraj hladná, aj vtedy, keď sa výdatne naje a všetko musí zajedať sladkým. Toto poznám, mám to 37 rokov. No a Aťka to zobrala trochu vážnejšie, napísala, že mám obdobie hádok, furt sa s niekým hádam a som z toho sklamaná. Ja, Jadi, neboj sa, ich to raz prestane baviť. No a Magduškino obdobie trvá už roky rokúce. Ja sa neviem dožrať segedínu už 17 rokov od môjho prvého tehotenstva. Minimálne 5 litrov ho varím a jem ho stále. Raňajky, 10, obed, olovran, večera, neskorá večera. Proste stále. Už teraz sa partner chytá za hlavu, že mi teče slina na segedín. Ja sa ďalej pýtam, že čo, aké obdobie aktuálne prežívate, alebo teda máte, hej? No a toto je Denisino priznanie, že mám také hádavé obdobie, teda obdobie hádok. Neviem, čím to je, ostatní tvrdia, že mnou, ale ja to tak nevnímam. Na druhej strane, s kým sa pohádam pred Vianocami, tomu nemusím cez Ježiška zháňať darčeky, nie? Win-win situácia. Ale nie, ľudia, žartujem, samozrejme. Dnes ráno od vás zisťujem, že aké obdobie aktuálne prežívate, obdobie čoho, na čo tak intenzívne myslíte, čo intenzívne možno jete, lebo vám to odrazu mega chutí, alebo čo intenzívne nosíte, lebo sa v tom zrazu cítite super. A takéto veci riešime. No a Blanka píše, že ona má obdobie, keď sa jej nechce chodiť do roboty.
Ale vetu ukončila rehotajúcim sa smajlíkom, tak buď už rezignovala, alebo hej. Blanka, aj my už v pondelok meleme z posledného, takže úplne ťa filujeme, ako hovoria mladí. Čítam si aj Janku, tá napísala dve slova, že škvárky forever. Ja by som si dala takú pomazánočku, no ale poďme ďalej. Nie len škvárkami je človek živý. Aťka má obdobie vyblázniť sa, užiť si život, kým sa dá, kým môžem. Aťka, ale toto znie ako keby boli zajtra oldisky Rádia Vlna. Aj my si tak vždy hovoríme, že Chino, poď užijeme si to, ako keby to bolo naposledy. A ono v jeho prípade to žiaľ teda aj vždy je tak ako keby naposledy. No a na Anku radšej v týchto dňoch nenatrafiť, lebo napísala, že ona má obdobie, keď by všetkých najradšej dotrhala v zuboch. To poznám, to mávam týždeň, mesiaci taký, no. A ukončíme to ešte Lackou. Momentálne mám obdobie bicyklovania, ale bicyklovania na stacionálnom bicykli. Tak asi hodinku, niekedy hodinku a pol, nejakých 20-30 kilometrov denne. A úplne ma to celkom baví, sluchátka na uši a ješ. Do leta by som chcela nejaké tie pár kil zhodiť a uvidím, no dúfam, že sa mi to podarí. Wow, Lacka, ja ťa obdivujem, lebo aj my máme tento stacionárny zatiaľ ako dekoračný vešiak. Ale Lacka, nechcem akože úplne rýpať sa v tom. Vianoce sa blížia. Aj šalát s majonézou a koláče budú útočiť, tak čo zvládneš odolať? Alebo budeš bicyklovať ako taký Sagan v ženskej verzii až do toho leta? Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Dovolte mi, priatelia, povedať nahlas tri mená. Chcela som povedať, ako sa hovorí u nás Piešťanov, že tri špinavé mená, ale toto sú naozaj že krásne mená. Irene, Daisy a Phyllis sú to tri kamarátky a každá z nich už oslávila storočnicu a to je presne ten vek, keď si od vás všetci pýtajú recept na dlhovekosť, však náš Chino by vedel o tom rozprávať. No a tieto tri grácie, taký akože dosť netradičný recept naozaj aj majú a prezradili ho. Akože ja ich ani nepoznám, ale už sú mi sympatické, lebo všetky tri tvrdia, že si treba každý deň užiť naplno a vždy mať po ruke nejakého milenca. A to aj vo vysokom veku, hej? Napríklad 104-ročná Daisy má momentálne takého zajačika, 96-ročného chlapika, teda chodí občas pozerať, hej? Hovorím pozerať, lebo všetky tri sú to Britky, žijú spolu v domove dôchodcov, každý deň cvičia jogu, chodia sa bicyklovať, tancujú, spievajú, veľa sa smejú, sexujú zjavne a všetkým teda nám odkazujú, že aby sme nosili teplé ponožky. Lebo že zdravie sa nám vraj poďakuje. A ešte jedna taká malá rada, že buďte k ľuďom láskaví, že to sa vám tiež vráti. No tak premýšľam, že či by sme baby tieto tri nezavolali na naše majové oldies party Rádia Vlna, lebo prídu aj chlapci z Tublatanky, oni sú traja, baby sú tri, tak možno by to šlo, to bude žúr. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Teraz zvážnem na svoje pomery, ale vážení, zamysleli ste sa niekedy nad tým, že prečo je podprsenka jednotné číslo a nohavičky pomnožné? Huh? Alebo že ako sa dostane do práce cestár alebo teda vodič snežného pluhu? Huh? Toto vás nikdy nenapadlo, čo? A potom, že keď plávanie má zoštíhľovať, tak čo zle robia veľryby? Huh? Ste nad tým už niekedy uvažovali takto návažno? A vôbec, že žijú ženatí dlhšie, alebo im to len tak pripadá? To je tiež filozofická otázka, napríklad aj to, že či majú truhly doživotné záruky, no tak ja neviem už. Alebo že ako prišli vôbec ľudia na to, že sa kravy dajú podojiť, hej? Naozaj dnes máme takéto filozofické okienko, som si to dovolila, lebo mám na to dobrý dôvod. Dnes, 21. novembra, si pripomíname Svetový deň filozofie. A keď už ma majú raz vyhodiť, tak hadám za tento vtip, dáme si jeden filozofický, hej. Takže čo je to teória relativity? Že 5 vlasov na hlave je dosť málo, ale 5 vlasov v polievke, to už je na niekoho aj priveľa. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Poďme na to, poďme sa o tomto čase zamyslieť nad našim ďalším faktom, lebo ten dnešný je prechyná ako stvorený, škoda, že tu nie je, ale je teda z jeho obľúbenej kategórie, týka sa totiž hygieny. No a myslím si, že toto bude rada na zlato, tak počúvajte. Ak vás totiž najbližšie pritlačí v nejakom nákupnom centre a budete musieť utekať na záchod, tak si vyberte strategicky ten prvý. Choďte skrátka do prvej kabinky, lebo tá je podľa štatistík najčistejšia.
A nielen v nákupnom centre, ale vraj celkovo na verejných toaletách, teda prvá kabinka zradu je vždy najmenej používaná, ale... Viete, ako sa hovorí, výnimka potvrdzuje pravidlo, vždy najprv nadvihnite dekel, aby ste neboli prekvapení. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Mali by ste vedieť, že remeslo síce má zlaté dno, ale nikto vám nemôže sľúbiť, že sa raz nedostanete, respektíve nestanete rukojemníkom svojho zákazníka. Áno, teraz nechcem akože maľovať čerta na steniu, ale idem vám rozpovedať jeden skutočný príbeh, ktorý sa stal pred pár dňami, konkrétne v Španielsku. Chlapík si domov normálne pozval inštalatéra, lebo mu prasklo vodovodné potrubie a teda potreboval ho opraviť. Inštalatér urobil, čo mal, a keď si za svoje služby vypýtal peniaze, tak zákazník, že ale s tou cenou si to prehnal, kámo, a sa rozčulil a odmietol mu zaplatiť. A odmietol ho vlastne aj pustiť domov, že ak teda má zobrať tú sumu, ktorú povedal, tak nech maká. A celý deň. Lebo že inak v opačnom prípade vlastný dom vyhodí do vzduchu. Povedal pán majiteľ. No, dokonca dvakrát varovne vystrelil, čo teda už počuli aj susedia a zalarmovali políciu. Keď ale prišiel policajný vyjednávač do toho domu, tak chlapík sa tváril, že je tam sám. Normálne, že tu nikto nie je, čo ja som si len tak vystrelil zo seba. Našťastie inštalatér sa tak potichučky zo skrine ozval a začul ho teda aj ten policajný vyjednávač. Všetko dobre dopadlo, teda upokojím vás, aj keď nebol to zlý námet na bečku alebo nejakú cečkovú komédiu, lebo chlapík rozúrený predstavou, akého drahého inštalatéra si najal, hádzal po policajtoch, ktorí k nemu teda vtrhli kusy nábytku. Si myslím, že mentálny breakdown, za aký by sa jedna žena ten jeden týždeň, mesiaci vôbec nemusela hanbiť. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.